Naša viera drží nás. Zúbatej, staj! Presne tak to je. Ale aspoň máme, no príčo. Ej, a koľko ich tu ešte máme? Neviem, dvaja, traja. Ukážte okovitky. Daj si to. No nič to, čo s nimi ideme robiť? Zase tá najťažšia robota ostala na nás. Len to najhoršie. Ja si to zase zašiel. Len to už aj mŕtvy, a Pozri sa, minuloročná krúkola. no nič. Dobre. Pre tie silnejšie povahy toto bude Asi horšie. nebude. A vy, čo máte problém so srdiečkom a nemáte minimálne 3 majpasy, by som tu nebol. Stačí. Páči znesú. A vidíš. Pán farár napísali, povedali, že napíšu. Hej. No, prečítame. No, vír nám vie. Aj toto už po expiračnej dobe sa mi vidí. Celý recept. Počkaj, čo to tu popísal pán farárko. Takže pozor, počúvajte pozorne. Na konci sa vás to opýtam, či ste dobre počúvali. Takže, na rituál potrebujeme cintorín, ten máme, Máme. a pomoc. Pomoc už bola, takže kľudne môže. Naozaj, koľko je tam? Čo sa ti spadne? Ešte raz. Daj si žiačku, dobrá odpoveď. Dobre, No to ideme by ďalej. som Takže, mŕtvolu, ak už bola pochovaná, musíme vyhľadať To hrobu sme urobili už predčasne. a dáme jej... Čo? Pizzu! No. Tak šup, berličko. Radšej dve. Z tej bohatšej fajty. Čo? Preto pani okna umýva. Nakapsovaný. Ale No, počúvaj, no. ak nebude, vynecháme tento krok. Pán farár sa nemusia dozvedieť. Nechcú dať. Dobre, však je bude to už jedno. Ďalej. Máme set číslo 2. Aby mŕtve ostalo mŕtvy, treba narezať kožu. To som už urobil, aj držkova je už urobil. Výborné. Aby sa urýchlil rozklad tela. Rozložili sme ho dobre. No, to slabým je dôležité zabiť železnej chlince. To by som nerobil ani to pánovi farárovi. Keď som išiel cestou do kraja, železiarstva, upiť tie klince, zastavil som sa na pumpe a už potom nebolo ani klincov, ani peniazy. Tak treba ísť do stavebnín, tu je non-stop v Moravskom poznámku. A nebol. No nič. Vynecháme, ale pánovi farárovi nepoviem. No veď tačiaľ sa nehýbu, takže ideme ďalej. Nohy poprehadzujeme a oddelíme od tela. Takže začína kalanetika, fitnessová castle. Yeah. No, Dobre? Ari? dobre, pokiaľ to všetko prebehlo ako Ja malo, špice vyvíja. no, podľa toho štádia, v akom je rozklade, Dobre? tiež sa musí
musia oddeliť chodidlá. Ak to v prípade takto nefunguje, treba porozhadzovať končatiny. Ty si polož pod hlavu do kinetickej polohy. Počkaj, toto tu. Pozri, aká ručička. Z tejto by sa aj veštiť dalo. Alebo leštiť. Aha. Podľa nechtíkov chodila ku kozmetičke. Udržiavaná. Taká A čo jej to kancelárska pomohlo? krysa, no. Daj veru nič. Vždy tam raz všetci pôjdeme. No, ale aby mŕtve ostalo mŕtvy, No, treba machu posypať. aby sa to nedostalo však. Aby Záhrobia. to záhrobia, kým nepozbierajú všetky zrná z maku. A budeme mať dosť? Neviem, Tesku som kúpil. Cipa náboja. Cipa, náboja. Á, tu jaký si cyklista, A pozri. má zelený dres? No, zelený dres nemá, ale kiahne má všade. Tak som naozaj cyklista, pozri. Hubu má aj na treťazku na bicykle. Isto olympionik. A toto by sa dalo využiť na vázu na kvety, pozri. Toto fajne. Aha, Langogovo ucho. Ten je už v dobrom štádiu rozkladu. Všetko nenájdeš. No. A Pinokiová noha. No dobre, tak poďme ďalej. Ale pozri sa. Ja som ti tak išiel okolo tých hrobov a všetci to ruky, nohy von. No, Asi bol hit dneska, keď sa všetci poodkopávali. asi hej, nemá akési. Tuto ľadviny, pozri. No, tak neviem, či to sú ľadviny. A ty čo? Si púšťal majstra M celkom siakom. No nič, Hej, počúvajme sem zas, čo tu máme popísané. Na záver, počiarku červený. oddeliť hlavu od krku jediným sekom No, a dáme ju medzi nohy. máme si hlavu medzi nohy. To asi Belohorcová písala ten scenár. A do srdca? Nie. Hej, a pichneme. Si? No, pichneme si. Nie, pichneme do srdca drevený Ja, kôl. No, vidíš. Pichneme si. Tak poďme na to teda. Len podrž. Nasadte si prší plášte, lebo toto bude krutý boj. Masako. Vyzerá, že je z bohatej rodiny tento Herkules. Tak. Máš sa prav? Počkaj. Čo sa tak opáľaš na nej? Ja ho držím. Môžem? Môžeš. Idem? No. A, tak už si ukáž mi. Ale asi moc. To sa dá kedy stáva, no. Čo s tým? No, takého bohatého sme tu ešte nemali. Veru nie. Ale aspoň budeme mať vešiak na kľúče od cintorína. Hej. Dobre. No čo už nám sa ostáva len pomodliť? No kolík, si aj na kolík sa obrátiš. Tak. Amen. Amen. A odpočúvajte v pokoji. Kamaráti naši. Rádio Express, vyhráte 2000 eur. Vaše letné rádio. No, máme si. Celý život kopem horou. Ja Ďakujeme pekne, vážení návštevníci. Ako ste mohli vidieť, tak niekedy na pohrebiskách sa aj takéto veci stávajú. Niekedy aj motika vystrelí. No, v tomto prípade to nebola motika. A čo by som vám ešte k tomu povedal? Keďže všelijakí takíto upíri tu existovali a behali, lietali, vrátane Drakulu, nikdy sme nemohli vedieť, ktorý je ktorý. Takže mali sme také praktiky a povinnosť to takto morbídne previesť. Za to sa vám ospravedlňujeme, ale zároveň, keďže sme na našej prehliadke na Oravskom hrade, tak vieme, že si to môžeme dovoliť. Počkať s vami skupina Oravského múzea. Ďakujem veľmi pekne.